Hello, this is WOD 1 for Battle of Riga. Meno. I'm Matthew Riga. 10 kilo plates. You on the other side? Olympic bar. Olympic bar, 20 kilos. Bow jump. 60 centimeters. 61, I think. 61. And the bar. Dobre, ideš, a 10. 5. Dýchaj, dýchaj. Poď, Maťo. Dýchaj, poď. Dobre, ideš. Koľko robíš? 6. Poď. 4. To je ono. Čas? Poď. Ideš minútku a pol. Dobre, ideš na poď. Dobre, dýchaj. Poď, hneď. Ideš, poď. Hneď. Poď, 3. 4. Ideš ako nič, poď. 5. Poď. 6. 7. 8. Zadaj, hneď. Poď. Super, poď. Dobre, ideš, na to sa dá odmítnuť. To je ono, poď. 4 minúty máš, poď. 10, neplnú štučinku. Poď. Super, poď. Jedným tempom. Z boka. 4. Pomôž si nohami. 5, to je ono. Poď už iba 5. 7. Iba 3. 8. Poď, ideš. 9. Poď hneď. Posledný rep. To je ono. Poď, neoddychuj. 7. 8. 9. 10. Poď, hneď. 3 minúty do konca. Poď, dobrý časík, dobrý. Ešte
Poď, 5 závesel, ideš. A ideš. Super, A poď vykáž hneď. dlho sa cestou činke. Teraz ruky. Zloboka sa nadýchni, vydýchni. Boj máte, iba 12. Maťo, daj si jedno tempo a spravíš naraz 12. Poď, D20, poď. Naraz to ideš. Nesmieš ju položiť. Jono, pomáš si chrbtom aj rukami. 3. 4. Poď, Maťo, poď, dobre ideš. Poď. 6. Poď ešte 6. Poď už len 6, posledný 6. Poď. Teraz už musíš pridať. Teraz musíš naplno. Poď. 8. Poď máte, vydrž. 9. Iba 3. 10. A už len 2. Poď, Posledné 2. Snívaj rýchlo, poď. a ideš. To je ono, super. 12, poď, teraz zaber, hneď. Musíš ísť to. Teraz musíš, hrana. Minúta 20 do konca. Poď, už musíš ísť, Maťo, hranu. 8 skokov. 6. Poď, skáč. Poď, Maťo, skáč. Musíš ísť hranu. Ty musíš dať všetko do toho. A hneď. Poď 12 s tubarom, máš minútu, poď. Dobre, ideš sa vešať. A musíš 12 sa musíš vydržať. Poď, ideš. Posledný, poď. Poď. Daj si 2 sekundy. Jeden nádych, druhý nádych a hneď, poď. Poď. 30 sekúnd, poď. Poď, 25 sekúnd, poď, zaber. Poď, Maťo. Aspoň 5-6, poď. 1. Nepúšťaj. 2. Poď, hneď. 5 sekúnd, poď. 4. A ešte jeden. 5, poď ešte.